Strhujúci príbeh Dávida, ktorý skončil pod kolesami vlaku. Pred touto zákrutou sa to stalo. Prebral som sa vlastne až pod vlakom. A ja som zistil, že nemám nohy. Nepredstaviteľná bolesť Števky, ktorá prežila vlastné dieťa. Mám krásne spomienky. 9 rokov, 9 mesiacov. A čarovné Vianoce pre ťažko chorú Dianku. Ona, Dianka, v podstate každý deň chodí so Zubatou za ruku. Niekedy sa hrá na princeznú, ale inak som kráľovná. Wow. Bude navždy moja hviezdička. V 7. nebi. V sobotu ve 20:20 na Joy Family.